Diskusná relácia s poslancami vám prináša informácie o poslancoch mesta Hlohovec, aký majú názor na dianie a život v meste, ako trávia voľný čas, čo sa v meste darí a naopak, čo treba doriešiť, slobodné názory a rovnaké otázky pre všetkých poslancov. Dnes s poslancom Petrom Dvoranom. Dobrý deň, v ďalšej sérii relácie medzi nami s poslancami predstavíme druhého viceprimátora mesta Hlohovec. Takže v štúdiu je medzi nami pán Peter Dvoran, ja vás veľmi pekne vítam. No a aby sme trošku len nepolitikárčili, ale aby sme odľahčili, tak na úvod nám povedzte, z akej rodiny pochádzate, či ste sa tu narodili, ako ste prežívali detstvo. Ďakujem. Pre mňa to je veľmi krásna otázka, lebo som sa narodil v robotníckej rodine, teda moja mamička bola robotnička, môj tatino bol potom technik. Áno, z robotníka sa vypracoval až na inšpektora odevných závodov, to bol obrovský postup v našej ulici. Narodil som sa tu v Hlohovci a veľmi rád som mojim detom rozprával, že ja som ešte ten, ktorý donesol bocian. Že mama došla do spálne a došiel bocian a som sa narodil. Takže ja som sa doma narodil v tejto krásnej ulice Zámocká, sa volala pri Panskej záhrade. Celé detstvo som aj prežil vlastne v Panskej záhrade, alebo Zámockej, aby som bol presne po našom Fraštátske, je to Panskej záhrade, amfiteáter. Takže to je možno, že aj vaša taká srdcovka, nie? Áno, je to moja srdcovka. Viete, že zámok bol náš, ktorý sme hľadali poklady, kopali sme zvonka. My sme, ako deti by som povedal, že dosť zničili tie základy, lebo hľadali sme poklad, áno, že povedal, že to niekto zakopal. Takže takto som prežíval svoje detstvo vlastne a celý svoj život. Okrem 2 rokov základnej vojenskej služby, ktorú som teda strážil v Chebe, kde som strážil socializmus proti kapitalizmu v tej dobe, áno. Takže som prežil vlastne celý svoj život v mojom meste, tak si hovorím, pretože som si ho privlastnil. A takže to sú veľmi krásne chvíle. Od školských rokov by som povedal, mal som šťastie na pánov učiteľov, pani učiteľky, ktoré boli moje mamičky, moji otcovia, tak by som to povedal. Strávil som v tejto malej uličke, bo 11 domov, svoj život s ľuďmi, ktorí poznali a ktorí prežili prvú svetovú vojnu, druhú svetovú vojnu. Viete, tam som vždycky oni len počúval, aby som bol dobrý, aby som pomáhal priateľovi, susedovi. Áno, a do dnešného dňa aj môj deto som to rozprával, keď boli malinké, že ako mi to oni povedali, títo vojaci hlavne, že miluj svojho Boha, miluj svoju vlast a svoj národ. A tieto slova mi ostali v pamäti a snažiť sa takto aj žiť. Čiže riadite sa podľa nich. Áno. Kam smerovali vaše kroky, keď ste teda po študentských nejakých rokoch sa uberali do nejakého zamestnania? Čo bolo vašou náplňou? Čo ste rád robili? Viete, že mal som šťastie, že ja som sa, alebo našiel som si prácu, alebo dostal som prácu, tak by som to musel povedať, v národnom podniku Slovakofarm, zastal vodohospodárom. Tam som pracoval vlastne 3 roky, a keď prirátal tú pred vojnou, pol roka. Potom som nastúpil na tej dobe okresný bytový podnik Trnava, úsek Hlohovec. Taký mám presný názov dneska, bytové hospodárstvo. Kde som prežil 15 rokov svojho života. A my som povedal, že tu na, v tejto práci som začal vlastne vnímať mesto ako moje mesto a budovať a pracovať pre toto mesto. Za mňa, alebo za éry, ktorú som tu pracoval na tomto podniku, sa postavili 2 najväčšie sídliska, Podzanská, Michalská, Dolná Sihot a potom menšie, teda Nitrianská. A ja som bol ten, ktorý som za to mesto a za ten bytový podnik vlastne preberal tieto domy, tepelné zdroje, ktoré boli tu. Áno, boli tu veľké ťažké chvíle. Vtedy bolo 2 veľké kotolne nad 5 MW zdroje tepelné a viete, nebolo uhlie. Potom, alebo zamrzlo, nebolo zhána toto uhlie, chodiť po všelijakých organizáciách, doma, kto nemá pomôcť, vypomáhať si jeden druhému. Potom boli plynové kotolne, kde teda vždycky, nikdy nebolo sa to plynu. Ale tedy sa to všetko robilo tak, že hľadali ste si priateľov. A hovorím, na ten pán Božko asi ľúbil, takže ja som tých priateľov vždycky nejakých našiel, ktorí nám pomohli. A v tom podniku pomohli, teda, že aj ten plyn bol, že naši ľudia. A za moje éry, keď som nastúpil, tak
bola maximálna voda 2 alebo 3 krát týždenne. Po 3 alebo 4 rokov pôsobenia na tom hospodárstve, na tom podniku v tej dobe, to sa nám podarilo sme 4 krát a po 6 rokov sme dokonca nedeľu pridali a potom už myslím, že v roku 87 alebo 88, presne si nepamätám, už každý deň, čo aj do dnešného dňa teda platí, že tečie teplá voda. Môžem zodpovedne povedať, že do dnešného dňa občania mesta Hlohovec, ktorí bývajú na činžových domoch, majú najnižšie ceny za dávku tepla a teplej vody do okolia, pretože z toho jadra je najnižšia cena. Dneska, megažavle to bolo za mňa, voľa keď je o megawaty. Teraz teda, že sú tieto ceny stále nižšie, ako sú z výroby plynu alebo tuhého paliva. To by som povedal taký piedestál tej mojej pracovnej éry, by som na tom bytovom podniku, ale pre naše mesto. Teda. No, vy ste potom teda túto prácu opustili, pretože ste jedno obdobie boli aj primátorom mesta Hlohovec. Ako si spomínate na tieto roky? Viete, nikdy som nechcel byť v politike. Vždy som sa politiky stránil a bavilo ma tá práca, zhánať niečo, zabezpečovať niečo, ale keď boli, každý nadával, keď bola havária. A ja som nebol spokojný, áno, ale riešil som ho, ma to vybíjalo nejako. Mládol som pri tom, že sa snažím a veľmi rád som bol, šťastný som bol, keď som to dokázal spraviť. A toto bolo tak, že raz došli za mnou, 2002, alebo tak nejako, že či nejden kandidovať za KDH, za poslanca do mestského zastupiteľstva. A teraz som to nejako vyhovoril, už neviem presne ako, ale prislúbil som vtedy, že potom na ďalšie obdobie, takže pôjdem. A tak som rád, že za 4 roky zabudnú, všetci nájdu si iného. Ale bohužiaľ, bohu díky, neviem ako povedať, nezabudli, prišli teda za mnou a teda si nám to pán Dvoran slúbil. Tak teda v tom 2006 roku, a v 5. boli voľby, to všetko sa začalo, tak som sa dostal medzi poslancov, ktorí som bol teda zvolený a stal som sa prvýkrát tedy aj viceprimátorom mesta Hlohovec. Tam som teda pôsobil 4 roky. Potom aj som kandidoval za poslanca vyššieho územného celku, teda myslím od roku 2008. Pardon, som sa stal aj poslancom vyššieho územného celku. Potom v roku 2010 boli voľby, kde som teda kandidoval za primátora a vďaka občanom toto mesta som sa s týmto primátorom stal. Takže bol som od roku 11, 12, 13, 14 primátorom mesta Hlohovec. Čo sa podarilo, čo sa nepodarilo? Čo by ste možno ešte ako primátor vtedy chceli niečo presadiť alebo urobiť a nepodarilo sa? Viete, že sa mi nepodaril most, to je ťarcha môjho srdiečka do dnešného dňa. Vtedy ma aj vlastní poslanci nepodporili, lebo chcel som, aj boli plány spravené, projekty spravené, most cez Váh, aj sme aspoň nejako doriešili dopravnú situáciu v našom meste. Prvá alternatíva vlastne bola Bailey Bridge, to je železný oceľový most, taký ako je železničný, keď viete u nás, ano, že taký istý by tam bol za 2 milióny eur zadarmo. Zadarmo. Bola to ako dočasná stavba, v tej dobe som to bral, lebo som rád, že postane potom iný tento most, ale bohužiaľ ani tento neodsúhlasili páni poslanci, tak som dal spraviť projekt na železobetónový most, taký, aký je tento, čo máme aj tu u nás, ale bohužiaľ ani to neprešlo. Takže to je taká moja ťarcha a bolesť na srdci, že sa to nepodarilo. Ale z druhej strany radosť, lebo ja nerad spomínam tie zlé časy, radšej spomínam tie pekné časy. Viete, som, zás ma hreje, to srdiečko ma hreje, že dokázali sme spraviť rekonštrukcie 6. základnej školy. Myslím, to bolo 28 miliónov. Kopernikovej 2. základnej školy, tam to bolo 22-23 miliónov bolo. Dokázali sme zabezpečiť peniaze na plastové okná, na 3. základnú školu, na Felcanovej, Šulekovej, aj na telocvičnú. Viete, to boli také radostné chvíle, ktoré sem si pamätal, aj si pamätám. Potom parkovisko,
na Empyrovom divadle, kde sme tam vždy prišli, všetci sme stali v blate, alebo keď sme vyšli z auta, lepšie povedané, a išli sme na kultúru, tak sme si museli dobrať zo sebou aj nejaké handrička alebo kefy vypucovať tieto páky, ktoré sme zablatení, také jednočné zrove. Tak to veľké parkovisko pred Odevo, pred Ženicou stanicou. Potom mám v pamäti pietné miesto v Petre. Viete, kde v 50. rokoch zrušili cintorín, a neviem, aký to bol človek bez citu a bez charakteru, by som povedal asi, ktorý na cintoríne postavil garáže. Závne zobrali sa telo, ale všetci ich nezobrali, viete, každý na to mal peniaze, si zobral to telo, dali na tom stávajúcom cintoríne. Takže dal som tam vybudovať pietné miesto, aspoň na pamiatku tých zosnulých, ktorí tam boli. Keby ešte dneska žil Jožko Urmínsky s ním, teda poviem, že som sa rád na tieto tabule významných osobností, ktorí žili v tomto meste alebo robili pre to mesto. To sú také pekné chvíle, pomník v prvej svetovej vojne, kde som prispieval nielen ako z fondu primátora, ale aj zo svojej penaženky. Som to podporoval tieto aktivity, tieto diela. Mám krásne spomienky na občanov, ktorí nežijú v našom meste, ale sú významnými spisovateľmi, biochemiky, biochemička pani bola, myslím, v Európskej únie pôsobí, neviem už tie mená, bohužiaľ, moja slabosť, mená, áno. Veď to sú roky. Áno, sú to lekári, sú to profesori, ktorí boli každý rok, teda som ich pozýval, troch, štyroch, piatých, podľa toho sa snažil, keď nejaké výročie mali v jednom tom roku, alebo viete, že aby aj takto mi prišli, operný spevák, áno, ktorý pôsobí v Prahe. Aj ten tu bol, viete, že a toto sú tie krásne chvíle, ktoré to srdiečko, keď si spomeniem na to, sa mi zohreje a viete čo, tá odozva bola pekná, lebo že, keď mi povedali, že nikto sa tam nevšimol, teda, takže to bolo to pekné a porozprávali sme sa. A ja teda tým, že som žil medzi tými staršími, tak aj čo si nepamätám vizuálne, že som videl, ale som počul a mohol som jesť s nimi debatu. To bolo to pekné. Hovoríte, že na tie zlé chvíle ich nespomínate alebo chcete na ne zabudnúť a teda vlastne beriete si takú energiu, inšpiráciu z tých dobrých vecí. Aj to z vás vyžaruje, taký nejaký optimizmus. Keď sa pozeráte na to obdobie, keď ste teda primátorovali a teraz, bolo to možno jednoduchšie voľa kedy? Teraz sa veľa aj politikárčí, neviem, tie vzťahy, také tie aj etické medzi ľuďmi, možno sa to trošičku vytratilo. Korona nám do toho prišla, aj to bola možno jedno z mínusov, kedy sme sa tým ľudským vzťahom nemohli venovať. Viete, práca s ľuďmi je vždy náročná. A za mňa tiež boli problémy, viete, boli strany, alebo určití jednotlivci, ktorí boli proti niečomu a bojovali. Ale snažím sa nikdy nepripustiť, aby to vzniklo do osobného nejakého kontaktu, hádky. Buď som mu zobral slovo a ukončil to nejako tak, alebo si to vydiskutuje niekde inde, nie je tu. A ešte za mnou, aspoň troška, aby som tak povedal, bola taká štábna kultúra, ako to my hovoríme, že slušnosť, vážili sme si jeden druhého. A viete, po tej hádke, dajme tomu, na tom zastupiteľstve, sme skončili a išli sme spolu na dvedeci vína alebo na pivo a tam sme boli priatelia, boli sme kamarádi už. Aj tam to, čo pôsobilo to, že prečo bol začo, proti, nebol proti, viete, ale boli sme kamarádi. Teraz povedal, ja neviem, nevnohli mená, že pohádali sa, ale hovorili, že potrebujem vyšetrenie. Dobre, zavolám, nech sa prijímajú. Viete, že tak už to pokračujú. Pomáhali. Áno, dneska som taký z toho nešťastný, aby som bol úprimný. Keď sledujete zastupiteľstvo, nie každé, ale by som povedal, že 50% zastupiteľstva, ktoré je, sa to zvrhne niekde, že ty si bol tam, ty si bol hentam, ty si tomu nadržal, ty si hentam nadržal. Čo tam nepatrí? Čo tam nepatrí? Ja som o tom presne, že to nepatrí to. Áno, či ty máš majetky, nemáš majetky, alebo to tam nepatrí. Tam riešime problémy mesta, problémy občana a tými sa máme zapodievať. A každý má svoj názor, nemusí súhlasiť s mojím názorom. Áno? Ale za to, že s ním nesúhlasím, už neznamená, že to je zlý človek, alebo že to je proti mne. Má svoj názor, ja ho musím rešpektovať. A toto je ten rozdiel medzi tým. A viete, že keď sa vrátim zás do toho bývalého režimu, kde som musel ako za mesto, alebo za bytový podnik, pardon, ísť na zastupiteľstvo, kde sa riešili tiež vážne prípady okúrenia, alebo ja neviem,
85. roku, 87. roku boli veľké kalamity v Lovoci. Vyše metra snehu, minus 25 stupňov. Viete, si nás zavolali a teraz povedali, každý niečo zabezpečí. Ja som nepovedal, že to nezabezpečíme. Mali sme dve motorové vozidla, väčšie, teda automobily veľké, nakladač a sme vozili sneh. Dneska, keď zavoláte niekomu, čo za to? Napíš faktúru, napíš objednávku, vyfakturujeme. Viete, žili sme spolu nejako a toto mi chýba. Toto sa vytratilo. Dnes pôsobíte vo funkcii druhého viceprimátora. Možno veľa ľudí si nevie ani predstaviť, čo vlastne tieto povinnosti znamenajú. Tak skúste toto ešte približiť. Čo máte všetko na starosti? Viete, ako druhý viceprimátor a tiež len na čiastočný úväzok som, tak som sa s pánom primátorom dohodol, že ja už nechcem robiť politiku. Ja chcem robiť to, čo som teraz Petku povedal, aby to bolo niečo so srdiečkom, aby to niečo bolo s citom a o niečom. Takže v podstate celou takou mojou náplnou je starostlivosť sociálna. O dôchodcov, o kluby dôchodcov a starostlivosť o menšiny v našom meste. Týmto spôsobom, teda, že čo mi aj teda k srdcu blízke, lebo keď som bol poslancom, vyšiel mi celko aj tá som mal teda sociálnu komisiu, kde som bol teda predsedom tejto komisie, kde sa tieto veci staral. Lebo tam prichádzam k tomu, že tí ľudia niečo potrebujú, a ja sa snažím im pomôcť to dosiahnuť, čo chcú. Viete, ja som koľko nešťastný, keď sú na mňa najedovaní alebo sú nespokojní, že som to nevybavil. Ale sú veci, ktoré sa nedajú vybaviť, skrátka. Je zákon, ktorý vás pustí potiaľ, to do vás nepustí. Ale ten, kto má málo, alebo sa cíti byť ukrivdený, viete, on chce to svoje pravo silou mocou, alebo chce tie svoje peniaze silou mocou, ale bohužiaľ to nejde. Ale tak snažím sa potom, viete čo, tak, že tak si ja dneska hovorím, že advokát chudobných, že zoberiem ho niekde, posadíme sa, ja neviem, ja som ten, ktorý zaplatí, ja to nedám si ja zaplatiť, viete, že ja som pán dvora. A teda, že podebatujem s ním, túto dajme si, viete, som sa priznal, som fajčiarom, keď fajčí aj tú cigaretu, mu dám čo dneska, cigarety sa nerozdávajú, to som rozdali niekedy. A podebatujem s ním, aby odišiel spokojný. Viete, chodím raz alebo dvakrát do mesiaca ešte do Šulekova, aby tí starší ľudia nemuseli sem ísť a potom hlavne ten prechod, aby sem došli na čas a tak, tak pani, čo tam je za mesto, tak teda už mi oznámi, že jeden, dva stránky alebo tri stránky. A sú to väčšinou medziľudské vzťahy. So susedom, 20 cm plot, alebo rína, mu tečie, jemu voda a takéto. A tam som taký spokojný, lebo viete, že zoberiem si ho, aj rozprávam im, a nakoniec si podajú ruky, odchádzajú spokojní. Z desiatich, vlastne, z osmých prípadov poviem, že takto to ide. Ste vlastne takým mediátorom. Áno, advokátku, dobre. Takže viete, že to ma teší a tá práca ma aj naplňa. Možno, že tým iným to prípad také, že nerobí tam nič. Viete, že prechádza sa po chodbe, alebo ja neviem, takto. Ale ja som, preto je povedať, že nechcem to na 8 hodín, ale teda, že robím vlastne 4 hodiny týždenne, 2 hodiny v pondelok, 2 hodiny v stredu, ale chodím na tie akcie, ktoré majú tie pondelok, piatok, sobota, to je jedno, áno, že idem tam. A ešte prvom to zamestnanie, teda, čo ma tak naplná, že som aj sobašiacím, viete, a mám radosť, keď vidím mladých ľudí, že sa majú rádi, že sa ľúbia a že chcú si založiť rodinu. Lebo je veľa mladých ľudí, ktorých osobne poznám, teda, že žijú len spolu. A dať prípad z praxe mojej, keď som robil riaditeľa u pána Hulina, tak mal som pani sekretárku, ktorá neviem koľko rokov žili spolu a zobrali si úver v tej dobe, asi dobre pamätám, 1 600 000. A ona zarábala 6 000. Nepoviem meno, viem, dievčatko, ty láska moja, rekuje, keď ten tvoj priateľ si zoberie kufor, tričko, trenky a košilu odjede a nechá ti ten dom aj s tým úverom, vedy som si zastrelil, to skočí do váhu. Musí sa vydať. A ona sa ležuť, na čo nám je papier. A takto som to vyspetloval. A oni sa potom zobrali, ja neviem, poviem, že za mesiac alebo za dva, čo som obrovskú radosť. Dneska majú dve pekné deti, žijú, majú sa dobre, by som tak povedal, doslova by som to splatili už aj úver a žijú blahobite. Áno. A vždy, keď ju stretnem, a to je raz, dvakrát, maximálne do roka, nikdy nezabudne povedať mi to. Peter, viete čo, taká som rada, Katulka moja, láska moja, pretože tá ľúbi, preto som to povedal. To sú tie moje pekné chvíle teda.
Veľmi pekné, takže máte aj takéto pekné spomienky z tých sobašov. Ale teda prejdime k vašej rodine. Určite máte nejaké rodinné zázemie, máte možno nejaké vnúčatka, ktorým sa chcete venovať? Áno. Viete, že, jak som povedal na začiatku, že pán Božko ma ľúbi, som dieťa šťastný, zažil som aj veľké nešťastie. No. Bohužiaľ, mali sme to k deti. Tomu životu patrí. Máme dve. Ale teraz mám vnúčku Hanku, vnúka Miška Michalka, ktorý je môj život, to je moja radosť. A už len kvôli nechcem žiť dlho, ako koľko mi to dovolí, pán Božko, aby som mi mohol učiť to, čo som ja od tých starších ľudí počul. Aby sa mali rádi, aby si pomáhali, aby nebol len biznis, peniaze, postavenie, všetko je potrebné. Ale keď sa stratí láska a stratí sa dôvera, stratí sa súdržnosť medzi sebou, ja som o tom presvedčený, že tento život potom nemá zmysel. Viete, že nemusíte niekoho milovať a ja neviem, otvárať mu náruč, ale preukážte možno, že ho máte rady. A toto sa znači dneska tým mojim malinkým, on má 5 rokov a 2 a pol roka, tak už teda do škôlky hovorí, nesmí sa byť, nesmí sa byť, keď ti spraví zle, povedz pani učiteľka, alebo taká, pohľadkaj ho, alebo ja neviem čo, viete, že týmto spôsobom, a inak ani nepoviem, že sú moje lásky. Áno, a takto aj ima, tešia ma, viete, keď vidí, že keď sú není spolu, že dojdú a vidia sa, idú, vyboskávajú sa, že sa videli, nevideli sa pohľadne, dajme tomu, viete, že alebo zo škôlky malinká dojde moja láska a Miško ho privíta, viete, hodí sa, toto je radosť a to je život. Toto je život a pre nich chcem žiť. Oni by mohli byť vlastne koľkokrát našim vzorom. Áno, viete, že keď si tak spomeniete, že nespomeniete, ale keď tak si predstavíte teraz, že koľko sú priatelia, kamaráti a kvôli postaveniu alebo kvôli odmene, zrady toho kamaráta. Ohovorí, alebo neviem už čo teda, že ako len aby sa tam dostal on. Dneska je to strašné, pani rektorka, že aj veľkí to chlapi robili takúto tú politiku. Ale dneska to prišlo aj na ženy, čo ma ešte viacej trápi. Niektoré výrazy vydatých žien, už nepoviem, že oslobodných, viete to, za mňa sa tak rozprávaný pasier, tak mi rozpráva. To som tak nešťastný, lebo ešte sa musím vrátiť tomu, že keď som bol námestník, viceprimátorom, prvýkrát mal som na starosti viacej, ale školstvo. A to som si nechal aj ako primátor. Nepridel som ho viceprimátorovi, sám som si ho nechal. Môžem povedať, že nebolo týždňa, aby som nenavštívil nejakú školu alebo materskú škôlku. To som mal na to plán, kde som za vždycky bol, tak išlo. A toto som im aj vštepoval. Učte ich to, čo mňa niekedy učili. Mať sa rady, pomáhať si navzájom. Áno, že týmto smerom, aby to išlo, aj tí malinkí, ja som mal básničky, ja neviem, čo viete, koľko razy povedať, že ako primátor, viete, že tí moji zastupcovia, to sa nepatrí a takéto, ale tu na, z tej škôlke, som Peter Dvoran, ktorý som ešte nebol detko, áno, tak to poviem, pretože tedy som mal dve vnúčence, psa Doli a psa Kiru. Tak som im hovoril, tým vnúčencom, teda, že to sú moje prvé. Ale chvála Bohu, som sa dožil aj týchto. Takže. A toto je podľa mňa niečo, čo by sa mohla aj dneska začať znova učiť. Jak som ja povedal, že mal som pani učiteľky, ktorí boli moje mami. Áno, pán učiteľov, ja nesmiem sa takú menovať dneska, lebo bolo by veľa. A mal som to šťastie. Viete, že pohnutie. Na začiatku ste to spomínali, že vďaka ním ste možno aj tam, kde ste a že ste mali veľmi dobré vzťahy. Ano. A ja som sa chcela pýtať ešte na plány do budúcnosti vaše, ale myslím si, že vy ste to povedali teraz tým, že sa tým vnúčatkám chcete venovať. A keď takto pracujete vlastne na polúväzok, tak myslím si, že to zvládate a stíhate aj sklbiť prácu, ano. Aj tú rodinu. Ja už som sa rozhodol, že teraz na budúci rok je koniec volebného obdobia. Že končím, ak mi bude daná možnosť, poďakujem sa občanom za tú dôveru, ktorú mi dali tých 16 rokov v tejto mestskej politike a potom sa ozaj budem venovať tým mojim vnúčencom, mojim deťom, ale aj mojim priateľom,
mojim kamarátom, pretože bez nich ja neviem žiť. Tak potrebujem všetko, veci. Moja rodina nie sú len teraz moje dve deti, moja manželka, moja nevesta, moje dve vnúčence, ale pre mňa sú moji priatelia, spolupracovníci. To je jedna moja veľká rodina, ktorá by mi chýbala, keby som s nimi nebol. Veľmi pekné slova, nielen po celú reláciu, ale aj tieto záverečné. Takže možno ešte na úplný koniec, úplný záver, keď ste povedali, že končíte, tak ešte nám povedzte, čo by ste popriali obyvateľom Hlohovca, aby sa mali dobre. Poviem to tak, že vytúžený most. Ale aj ten nie je podstatný. Ja by som ozaj všetkým popriať, aby sme sa navzájom mali radi. Aby sme sa navzájom počúvali. Aby sme jeden navzájom, jeden druhého chápali. Aby sme si pomáhali. Aby sme boli jedno mesto. Jedno telo, jeden duch. Takto aby sme boli. Nie roztriešení, že ja som pravý, ty si ľavý, ty si modrý, červený, zelený. Nie. My sme všetci občania toho mesta. A chcem poprosiť, robme pre to mesto všetci. Nebuďme na seba zlí. Pochopme jeden druhého a pomáhajme si. A k tomuto všetkému vám chcem poprať veľa, veľa lásky v srdci. Ďakujeme veľmi pekne aj za vašu účasť tu u nás v štúdiu, aj za tieto krásne slova. Milí priatelia, milí diváci, to bola relácia medzi nami s poslancami a v štúdiu sme mali pána Petra Dvorana. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia na budúce.